Čaute všetci, ja som Bleska, že vás vítam u nového videa z Goose Game. Áno, presne tak, minule sme boli troliť starú žensku a starého pána. Dneska ideme do veľakej hospody, ale je tu veľaký týpek, počkej, skúsme, možno nás z neho vidí. Hej, tu čo je? To nie je možné. OK. Môžem sa pozrieť ešte na úlohy, ale všimol som si, že tu sú ešte... nie sú tu secret úlohy. Nevadí, OK. Že sa tam máme dostať. OK. No. Že ako sa tam dostaneme, keď je to... To nepôjde. Počkaj, tu je otvorená krabica. My sa tam môžeme dostať? No zaujímavé, či niekto príde zobrať. Super. OK. Tak tam prejdeme, že by? F. Sme tu. Ja počkám pohodne sa. OK, dáme sem. OK. Tak, teraz odiť. OK. Tak, fajn. O, tu môžeme takto byť. OK. Tak poďme pozrieť, čo máme teda urobiť. Set the table. OK. Takže kde... tento stôl, že by... OK. Takže musíme ísť teda dovnútra a potrebujeme nôž, vidličku, počkaj, to je oné... tanier, korenie a candle a sviečku. OK. Kde to mám? Ja už niekde. Možno jasne nepovedí. Alebo že vyjde preč. Nevidím. Nevidím, že nevidím. Ale tak neviem, že počkaj, pôjde preč. OK. Takže máme prvú vec a to je vidlička. Tak. Poďme do našeho úkrytu a máme splnené prvú vec. OK. OK, fajn. Teraz musím iba počkať, kým pôjde preč. Takže máme tu pepper. Tak. Ale ešte jedinú vec, ktorú zatiaľ nikde nevidím, je tá sviečka. OK, máme tanier, nice. Výborne, výborne. Tak. To je to jedno, to je dobré. Tu je nožík. Ja som ten nožík videl inde, ale treba zoberme aj tento, čo je takto tu. No, ukáž, kde je. Dobre, nevidíme. Takže budem musieť pohľadať tú sviečku. Takže netuším, kde je. Tak už iba sviečku, no to netuším, kde je. Máme za úlohu. Tento menu robí boom, alebo čo to je. OK. Takže ja sa musím iba ozvať vtedy, keď to pôjde hádzať. No, tak takto som to nechcel do keľu. Tak ešte raz. Yes, máme to.
Teraz aha, on musí spadnúť. Toto si zoberme. O! Jaj! Ešte zober si to, mne je to jedno. Máme dostať kvet a ten je tu. A ja musím počkať, kým si on sadne. Dokiaľ všimol si to. Fakt som to mal reálne robiť celú dobu takto. Ó, no hurá! Neverím, ďakujem. Neverím. No, takže hurá, konečne máme dve urobené úlohy ďalšie. Tú sviečku, ja si samosobne myslím, že ona bude niekde schovaná. Poďme sa pozrieť do tohto koša, možno tu bude. Tak nie, to není kôž ani. OK, posledná vec. Steal pink glass and drop it in the canal. Čo je pink glass? Musíme počkať. Fajn. Musíme prejsť takto sem. OK. Toy boat? Aha, to bola tiež úloha. Tak OK. Yes, máme to splnené. Drop the bucket on burly man's head. OK, takže to je bonusová úloha, lenže ešte musíme nájsť tú sviečku. Kto mi píše? A tá neviem, že kde je.
Medzi tým, čo som tu nebol, tá stará tá, čo je stále vo vnútri, ukradla mi hento. No ide hento všetko pobrať, tak ja idem, počkaj, ja to urobím takto. Ja to idem sem schovať. OK. No fajn. Tak to poďme prestrieť znova. Tak. Tak, ešte toto. Tak, set the table. No, teraz máme už poslednú úlohu toho chlapa. Tak toto nemalo byť. Tak toto nemalo byť. No tak, fajn. Nie takto. Nie, do prdele, nie. No choď tam. Aj ty tam choď, no. Tak. Poď. Ešte tak. A teraz. Yes, máme to. Yes, máme to. Yes! Bohoši, máme to! Yes! Yes! Hoši, máme to! Nice! No a teraz už iba nájsť východ von. Nie... Alebo ešte raz skúsim. Alebo tuto, že by niekde? Nie. Nie. OK, tak ja už toto nájdem po natáčaní, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo.
Keby niekoho zaujímalo, natáčam presne 57 minút. Takže ako... Ja som rád, že to máme. Takže my sa uvidíme na budúce pri zjavne už poslednej časti. Takže dajte odber a like. Takže čau!